Práca projektanta elektrických zariadení je kreatívna, tvorivá činnosť, ktorou ide ruka v ruke aj zodpovednosť. Veľkou mierou sa na kvalite projektu podieľa odbornosť a skúsenosti projektanta, ako aj samotné nástroje, ktoré pri projektovaní využíva. Rudolf Stober je už 20 ročia projektantom a sám sebe šéfom zároveň. Aké boli jeho začiatky? V minulosti som sa venoval inštalácii elektrických zariadení. Nakoľko v danom regióne a tam, kde pôsobím, bol nedostatok elektroprojektantov, tak som začal projektovať elektrické zariadenia na základe všetkých oprávnení, ktoré som potreboval k tomu, aby som mohol túto činnosť vykonávať. V súčasnosti projektujem vyhradené technické zariadenia, elektrické bez obmedzenia napätia a samozrejme súčasťou všetkých projekčných prác, projektových dokumentácií a tak ďalej sú aj rozvádzače. V súčasnosti sa venujem projektovaniu elektrorozvádzačov, či už pre menšie spoločnosti, alebo takisto pre veľkých investorov alebo technologické objekty. Pri svojej práci už dlhé roky využíva softverové nástroje e-Plan. Prečo sa rozhodol pre takúto investíciu? Dôvody pre zakúpenie a moje rozhodovanie pre zakúpenie e-Planu boli tie, že som chcel projekty alebo moje výstupy, moje projektové dokumentácie som chcel dávať v určitých štandardoch. Nakoľko e-Plan je takýto štandard v projektovaní rozvádzačov, tak som sa rozhodol práve z tohto dôvodu. Ako náhle som sa chcel uchádzať o zákazky u väčších investorov alebo v väčších podnikoch, tak potreboval som odozdávať projekty v ich štandarde a ich štandard alebo štandard väčšinou týchto veľkých spoločností bol práve e-Plan alebo výstupy v e-Plane. Samozrejme pred zaobstaraním e-Planu som si porovnával rôznych výrobcov týchto softverov určených na projektovanie rozvádzačov. V mojom porovnávaní to bolo také, že ten e-Plan vyšiel najlepšie a neľutujem tento krok. Určite som rád, že som sa takto rozhodol. Využívam e-Plan Electric P8 vo verzii alebo v platforme 2024, čiže aktuálna posledná verzia. A akú funkcionalitu e-Plan považuje za najväčší prínos pre projektantov? Najväčší prínos pre projektanta je, hádam, automatické značenie prístrojov, nehovoriac o hromadnom prečíslovaní, hromadnom preznačení. Takisto prínosom pre projektanta je automaticky generovaný výkaz artiklov, výkaz svorkovníc napríklad, výkaz prepojov, čo je zase prínosom pre realizátora alebo pre montážnika, pre výrobcu rozvádzača. Dosť veľkým prínosom pre projektanta je samotná funkcionalita e-Planu a tej dataportál, kde je naozaj veľká knižnica jednotlivých prvkov, artiklov od rôznych výrobcov. To znamená, odpadá veľké množstvo katalógov v kanceláriách. Je možné túto databázu využívať plne elektronicky z dataportálu, čiže nie je potrebné napríklad vyhľadávať na webe alebo na jednotlivých webových stránkach daných výrobcov, ale naozaj v e-Plane v jednom softveri na jednom mieste sú združené tieto informácie. Zaujímalo nás aj to, čo mu prinieslo používanie nástrojov e-Plan z hľadiska efektivity práce, zníženia chybovosti či sprehľadnenia projektov. e-Plan mi určite doniesol úsporu času, nakoľko softvér e-Plan je veľmi rýchly, je prehľadný a existuje množstvo funkcionalít, napríklad už len makra, ktoré je možné používať či už predpripravené, alebo vytvoril som si vlastné makra, ktoré často opakujem, ktoré často používam v projektoch. Čiže samotné zrýchlenie času procesu tvorby projektovej dokumentácie e-Plan určite umožňuje. Vo výstupom z e-Planu dokáže byť tzv. Živé PDF, ja som si to takto nazval. Je to PDF súbor, ktorý je vyexportovaný z danej schémy, z daného projektu. Toto PDF je možné otvoriť v akomkoľvek prehliadači, čiže nie je závislé od funkcionality e-Planu alebo softvéru e-Plan. A toto PDF-ko umožňuje jednak montážnikom, kontrolným orgánom alebo revíznym technikom alebo údržbárom v daných firmách veľmi efektívne skontrolovať rozvádzač. Veľmi rýchlo sa zorientujú v rozvádzači, lebo vedia si vyhľadať na základe jednotlivých odkazov v PDF-ku daný prístroj, daný artikel alebo daný prepoj. Niekedy medzi projektantami prevláda názor, že e-Plan je mohutný softvérový balík pre realizáciu veľkých projektov. Čo si o tom ale myslí Rudolf Stober? Určite je vhodný tento softvér aj pre menšie spoločnosti, nakoľko ja sa tiež považujem za menšiu spoločnosť. A či už sa jedná o maličký rozvádzač 36 modulovú rozvodnicu podomietkovú alebo veľký skriňový rozvádzač pre nejaké smart riešenia rodinných domov alebo priemyselné rozvádzače, tak určite e-Plan ako softvér je prínosom, pretože vždy je tu faktor času a ten čas je, myslím si, že pre každého dôležitý. Čiže ako náhle ja viem usporiť čas
tak je jedno, na akom projekte pracujem, či na malom alebo na veľkom, ale v konečnom dôsledku je to o čase. Áno, tento software odporúčam aj jednotlivcom, projektantom alebo aj menším spoločnostiam, nakoľko áno, jedná sa o to, že finančná náročnosť alebo zakúpenie tohto softvéru je tá prvotná investícia, ktorá sa vám určite rýchlo vráti. Po doterajších skúsenostiach z Eplan Electric P8 je Rudolf Štóber jednoznačne presvedčený pokračovať v práci s týmto softverovým nástrojom. Plánuje ho využívať bez ohľadu na to, či sa jedná o projekt menšieho rozvádzača pre rodinný dom alebo väčšie riešenia pre zákazníkov z priemyslu.